Dneska veľmi dobrý výkon, aj keď teda super asi nebol v plnej sile, ale aj tak tým ukázal veľkú silu. Tak my sme tiež neboli v plnej sile, bol to v podstate pre nás, si hovorili, že 6-bodový zápas. No, dali sme na začiatku tie prvé dva góly, možno keby ich dal super, je to úplne iné. No a tak sme radi, že sa potom rozsypali a pridali sme ďalšie góly. Ja si myslím, že výsledok je pre nás dobrý. Dneska nám to popadalo, strieľali sme do všetkého, ale dneska ešte pár drobností, ktoré by sme mohli vylepšiť, ktoré nás stáli body minulé zápasy, takže ja si myslím, že výkon z našej strany dobrý, ale mohol byť excelentný, keby neboli nejaké chybičky. Ja som veľmi rád za dnešok, takýto zápas sme potrebovali veľmi, lebo minulé zápasy, hoci sme ich nehrali zle, mali sme veľa šanci, ale strašne sme sa strelecky trapili a presne takýto zápas sme potrebovali odpichnúť sa, dať si góly, urobiť si pohodu, trošku sa aj zabaviť tým hokejbalom a to sa nám podarilo. A som rád, že každý hráč podal 100% výkon a zvalcovali sme ich.